Čaute ľudia, ja vás vítam u dnešného videa a dneska som tu spoločne s Saškou Ahojte. a dneska ideme si založiť survival sériu, takže sledujte až do konca, či sa nám to podarí, alebo nie. Tak, ideme si nakopať drevo. Tak paráda. Ok, už kašlem na zvyšok stromu, to už je veľmi namáhavé. Rozcraftujem toto drevo, tak. Urobíme L-crafting table čný. Oh shit. Tak pickaxe, idem po kameň. Saši, už rovno tebe dám kameň. Nemusíš kopať, no robiť drevený krompáč. Ja, ok, ďakujem. Jo, nie, zač. Už nejaká biela žaba. Biela? A, ja som zlako, čo to je? Prepáč, ja som nechcela spadnúť. Nevadí. On je, že čo to je? Úplne sa ho zjavil vedľa mňa, že a? Sorry. Nevadí. Hej, zapadla som. Alebo Saši, nejdeme na prvú noc do tejto diery? Jo, nechceš si zabrať crafting? Jo, môžeš. Ja to zoberám. Ok. Ja robím zatiaľ torčky. Našla som aj uhlie, tak spravím tieto L-torčičné. Ok. Ok, Saši, tu máš kameň. Ok, ďakujem. Nič. Strašne veľa uhlia tu je. Ale on sa vždy tak rozmnoží, ako keby. Presne. Máme jeden problém. To je jedlo. Tak budeme jesť kameňa, no. Alebo ešte mám hlinu. Kamene a hlínu, ok, milujem. Alebo ešte drevený krompač. Máme na výber. Švédske stoly. Jo, meniam. Veľmi výborné. Ok, takže máme našu krásnu bejsku. Veľmi krásnu. Jo. Yes. Už aj urobím pec, aby sme mali. Ok. Do budúcna. Ok, no a zatiaľ musíme počkať až do rána. Takže mali by sme urobiť potom campfire, ale na to potrebujeme akože nie že planks, ale tie normálne drevá. Jo, viem. Ja som to rozkraftila všetko. Hej, aby sme mali, chápeš? Jo. Ach jaj. Tak ideme hore zobrať? Teraz? Takže budeme mať čas zajtra. No, vieš, myslím. Počkaj, sú tu mobovia? Neviem. Zatiaľ moc nevidím nikoho. Mhm. Ok, ja idem zobrať to drevo. Ok. Ok, stačí 6? Jo, to stačí, jasne. Ok. Super. Tak, here you go. Díky. A dáva to tam isté svetlo ako torčka, takže super. Ešte je noc, ok. Ok. Au. Počkej. Au. Wow, milujem. Že jo. Dako... Ne. Pomal. Jau. Ja som akorát išla povedať, že aha, že nikde nie sú mobovia a creeper za mnou. Jau, ja mám 4 srdiečka. Nič nerob, hej, nechaj to na mňa. Ok. Saži! Ja to stále zabudnem, prepáč. Nevadí. Hitni mňa, poď, jedenkrát. Nie! Rukou. Semienkami. Nie, iba rukou. Semienkami. Mám ťa ešte raz udrieť. Ne!
No tak, iba rukou, inak ešte raz to udrám. A hlínou. Nie, iba rukou. Tu máš... No čo mi je hlína? No. OK. Alebo nemôžu to uhasiť, no hodí tam. A iba je do ohňa? No skús. Asi nie. OK. Lebo ty si netrafila. No, tak nič, no. Hm. A ako to budeme? Ok, dobre. Dám tam semienka. Já se jen podru ještě hore. Už je deň? Hej, oh my god, finally. Začneš prvé, prosím. Když dám náhodou creeper, on mě by zabil na jednu ránu. Počkej, já mám hlínu, Hej. chceš? Máš? OK. Je to čisté? No akože toto v okolnosti áno. OK, OK. Počkej, já si musím zrojit rychlo melony, berme. Prepač. OK, takže musíme získat postele. Mně začalo pršet. Ok, volám. Můžeme si potom urobit nějakou okolo ostrova nášho. Je auta. Tady je auta. Je ovca. Ja som prišla ovca. Tak aj auta. Ok. Ale tento biom je hrozný, tu nič není. Aha, kejvka. Jdeme tam? Ne, brosky, však nič nemáme. Máme melon. No, asi tak. Jdeme cez vodu. Sugarcane. Yes. Jo, robíme lodky. Jo, Hej, Jo. Stačí jedna. Půjdeme obidve v něj. OK, let's go. Kam ideme? I don't know. Pomele někde preč z této džungle. Hej, stále kým nenajdeme normálny biom. Okay. Jo. Železo. Saši, oteco. Ještě, OK. Rovno. Víš? Aha. Jdeš po něho? OK, Dobré. jo, berem. Iron. Yes, máme iron. 3 irony. Jdeme na chvíľu semka. Tak můžeme, jo, tam jsou ovce, pojďme. To byli ženy, pozor. Ne. Ale ak ich zabijeme, tak budeme mať ich tyto. Tak jdeme? Neurobíme si aspoň štíty. A to dáme, či? Neviem, netrúfala by som sa. A to je ľahká úroveň. Že ľahko. Cipni. Jedet. Okay. A bol tu iba jeden? No akože jeden, ktorý odišiel. Takže sú tam asi hore, podľa mňa. Jo, tam je ich väža. Lebo tam je Pillager Outpost, tak preto. Tak preto vravím, tak dosť nechcem štíty. Alebo tak môžeme skúsiť vyfajtovať tú väžu, ale urobíme si tie štíty, ako si povedala. Počkaj, kam som dala našu loď? Niekde pri tom. To má byť. OK, už to je hotové. OK, tu máš štít? Díky. Yes, a ideme fajtovať. Prečo mám wooden pickaxe? Ja tam si tými hodila asi. Hej, to som tiež hodila. Ideme na nich? Jo, ideme. Počkaj, koľko máš vlny? Vlny mám žiadnu. Keďže máme aspoň dve, že si spravíme spawn point. Obo ja mám tiež jednu, ešte jednu. Počkaj, to bude tam. Tak rýchlo berme vlnu a utekajme z tej preč a vykraftíme. Ale akú máš? Hnedu, a to môžeme ofarbiť. Hej. Naši, to sa bojím. Vypustme Iron Golem a nech nám pomôže. A nám pomôže? Áno, on ich zabíja. OK,
OK, běž, brother. OK. OK, tam je vlna, tam je vlna. A můžeme si obě dvě postele. Yes. Super. Nevidím to. Ok, oni jsou tam. Jo. Prasata. Ok, spadla jsem dole. Ne. Kde jsou typci? Počkej, oni jsou dole? Iba jeden to byl. OK. Počkej, jen za tebou. A urobím ty postele. A další. Hele. Jo. Já nemám, jak se mi jít popel. Rychle, musím spravit postele. Bum. Jo. Rychle. Už to budou. To jsme tu prikejvky. OK, můžeme. Let's go. OK. Zabili. Yes, totálně. Takže jdeme vylutit tu věžu a... Musím ještě toho druhého Iron Golema dát. OK. OK, v čestke jsou další dva irony. Kde jsi? Ty jsi hore. Ano, já jsem hore. A Saši, potom je to kůž, to si můžeš zabrat. Nějaký roh. Tam je nějaký Iron. To je to tam, šipí. Jo, 3. Nechala jsem ti to v čestke. OK, nice. Yes, a jinak tam moc nic nebylo. OK. Měli jsme zabít toho Iron Golema. Jo, pojďme. Takže bychom dali Iron, tak. Jo. Třeba. Kde? To je. OK. No pozor, lebo má už červené oči, čo si mi nepáči. Ale má vždy červené oči. Nie, nemá. Má? Nemá. Má? A vystav sa hore, hej. Aha. Pokud si je. Oh shit, ne. Kej, to som, ja som rytí. Čo, prečo? Je to strašne veľa. Dobre, ja som vo vode. Kde? V pohode. Oni môžu ísť aj do vody. Ja viem, ale musel som odísť. No, jedno. Nechápem, OK. No dobre, ja mám 5 srdiečok, či ma, neviem, nevidím. Koľko ich tam je? 1, 2, 3, 4. 4. Fúha. No, ich je tu 5 už. No to Až idem preč. Sorry, bro, ale ja idem preč. A už ťa vidím. Počkaj, prečo si tam? Ja idem preč, ja sa ich bojím. Ja si tu za mnou. OK, neboj, Ja sa musím ja ti jem pomoct. ja sa musím vyhealovať, potom prídem. Jo, healuj sa, zatiaľ. Jem ti pomoc s nimi. Ježiši, ich tu je premnožené. No veď, to je ten problém. Oj. OK, mrtví. A majú kůž. Nice. OK, to jsme zabili. Majú kúš? Hej, dropol. Týpek. Ďalšiu. Hej, nice. Yes. Takže dá sa nám urobiť prilba. 2krát. Jej, veľmi užitočné. Jo. A ještě máme 3 irony navyše. Tak spravím tu prilbu. OK, mám. Nie zač. A môžeme ísť. OK. Let's go. Už si tu, ok, kam ideme? I don't know. Poďme niekde random. Tak poďme teda to. To je tak svetlo a farebne. OK. To je tak beautiful. Ok, my sme v absolútnej púšti. Portál. Kto tam bude prvý?
Ne, ja som šípala po vode. Ne. Prosky. Som tu prvá. Ne. Dostávam sa v A nie je to žiadny obsidian. To je blbé. Mám za to. Ha. OK, teraz by sa mi hodil Diamond Pickaxe. Aha. Hej no. Okay. Tak budeme iba 3 obsidiany, nie? No musíme vykopať tieto crying obsidiany a zameniť to za tieto. Hej. Jojo. Inak by to nešlo. Ako chceš, že by sme potom ešte doplnili toto všetko? No, to musíme nejako získať ešte obsidian. Ja mám Dobre, všetko poď. a poďme nájsť nejakú kevku. OK, tu vypadá ako nejaká dobrá kevka, ale neviem. Tuto? Nie je až taká veľká. Ideme Alebo skúsiť? bez tor... Na O, meterčky. Jo, mám 37 ulia. A 4 torčky. Dala by si polku. Počkaj. Máš. Torčiek. Dobre, mám. OK, paráda. Znieš sa dole. Jo. Je tu gold. A musím mať, železný pickaxe. Počkaj, tak jeho rýchlo vykraftím. Idem pre neho. A hneď za tým koper. Yes. Vlastne aj z koporu sa dá urobiť armor, aj zbrane. A to je Hej, slabý vlastne. celkom. Ja. Jo. Tak mám 9 ironov. To je dobré. OK, paráda. Mám Okej. pocit, že som byť. Jo, je tu jeden. Zombies. Už není. Nakopali sme trocha železa a potom sme to dali vypekať. Potom sme si urobili aj armor. A potom sme znova vyrazili do jaskyne. Tá jaskyňa bola celkom veľká, ale diamanty nikde. Iba skeletón. A to je tak všetko. Ale po chvíľke sa na nás usmialo šťastie. Našli sme naše prvé diamanty. Jo! A potom ďalšie. A ďalšie. Kde? Dobre, ja potrebujem iron. Ne, to sú moje. Trošku som ich ukradla Saške, ale no čo sa dá robiť, diamant sú diamanty. Ale ja som dobrý človek, tak som jej to dala naspäť. Ok, našla som nejakú ďalšiu pievku. OK, paráda. A to je spawner. Mám kožu. Skaďal. O, 6. Ja, je super. Jo, paráda. OK, tak ja vykraftím sáčky. Yes, konečne sáčky. OK. O, Saši, tak poď za mnou, ja ti ho dám. OK. Nič. A to je ďalšia askyňa. OK. Nice. Tak môžeme tam ísť, nie? Asi hej. Ja ti nemôžeš dať zbranie, škoda. No musíme stiahnuť modpack. Ten mod na zbrane. Jo. Aha, nie, ďalší spawner. Pomoc. Dáč. Áno, ja to tryhardnem. No. OK, rýchlo. OK. OK, je tu zlaté jabko, stringy, chleba. Ďalšie jabko. OK, moc toho nebolo. Počkaj, skúsim zabiť Endermana. Potrebujem loď. Si dole? Áno, som.
Tam, kde bol ten Už sa nastrel. už Ok, a nedal Ender perlu. Ach ja. škoda. No. Ďalšie diamondy. OK. Takže už ideme úplne na povrch, hej? Tak asi hej, no. OK. Máme dosť uhlia. Či železa. Aj diamantov. Hej. OK, ja som hore a počkám ťa tu. Zatiaľ, kým bola Saška ešte v jaskyni, tak ja som si postavila krásny a luxusný barák. No, taký skromnejší trošku, ale fungoval dobre. Skoro dobre. No, tak, teraz funguje dobre. Už nám došlo jedlo, tak sme museli ísť trochu rybažiť. Nie, mám powerfish. Ne. Počkej, jevlem. Tak. OK, tak. Dobrú chuť. Veľmi výborné a vyživné a chcipnem. Počkej, Počkej, chcipnem. Ja mám pol srdiečka. Nehýtni ma, prosím, fakt nie. Neboj, len chcem dať rybu tvoju. OK, thanks. Ešte ma, lebo... Bola to nebol dobrý nápad. Powerfish nie je až taká dobrá. A nechápam, prečo sa vôbec dávaš. Ja som myslela, že to vieš. Ty to vieš, ale prečo sa dávaš, keď to vieš? Ja neviem. Pre video. Veľmi výborné. Veľmi. Vy ste teraz rieši, že to nedá. Čo pre video si skoro to tam nedáš. To by bolo. Jo, to bolo GG. Počkaj, nakoľko to ešte mám? Ešte 8 sekúnd. Oh man. Ach jo. No nič. Powerfish nie je až taká dobrá, ako vypadá. Neboj, loďka. I'm spinning. Ja som sa chcela otačať. Ja ti ju dám. OK. Ja berem 5 zatiaľ. Budem driftovať. OK. OK, let's go. Cipana, totálne drifty. Dobre, poď. OK. Po získaní trochu rýb, tak sme išli už na cestu, nájsť nejaký ruin portál, aby sme sa mohli dostať do Nedru. No a po chvíli sme ho našli, len bol ešte trochu pod zemou, tak sme ho museli trošku ešte vykopať a postavať. Tak, a toto už si necháme až na ďalšie video. Ok, ľudia, to už je koniec videa, pokiaľ sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite dať like a keď ste chceli ešte ďalšiu epizódu, tak napíšte do komentárov. Tak zatiaľ, čaute! Ahojte!